ešte moment, počkajte. Vítam vás na našej záhrade. Dneska jeden z tých horúcich letných dní, keď by sa hodilo nejaké osvieženie. Ja som dostal chuť na ľadovú kávu. Tak si poďme spolu dneska pripraviť. Ja tu mám espresso mašinu Bezeru z predajne Casa del Café na Dunajskej v Bratislave. Sú dlhé roky na trhu, veľkí odborníci, ktorí nám radi pomôžu. Ja som si dneska zvolil z ich pražiarne Bolíviu. Má krásne čokoládové tóny, hodí sa nám k ice café. Budeme potrebať 4 veľké espressa na 2 ľadové kávy. Teraz si ju dáme do chladničky vychladiť. Na ľadovú kávu potrebujeme kvalitnú zmrzlinu, vanilkovú, buď si ju kúpte od zmrzlinára, alebo poďme si ju spolu urobiť. Potrebujeme 2,5 deci šľahačkovej smotany, 2,5 deci mlieka, vanilkové struky, 8 vajíčok, iba žltka, 80 g cukru, všetko zmiešame, zvaríme, kvázi spasterizujeme a dáme vychladiť do zmrzlinovača. Žltka s cukrom si dáme vyšľahať, mlieko so smotanou privedieme do varu. Zohriete mlieko spojíme so žltkami, premiešame. Vrátime naspäť do hrnca a privedieme zhruba 80-85 stupňov. Za stáleho miešania musíme dávať teraz pozor. Keby som to dlho zohrial a privedol do bodu varu 90 až 100 stupňov, sa mi to zrazí. Čo bude veľmi dôležité, hneď to pridať naspäť do studenej nádoby. Ten hrnec je horúci a by sa mi to ďalej varilo a tým by sa mi to aj zrazilo. A okamžite dole z ohňa preliať, aby nám zostala zmrzlina aj po zamrazení v mrazničke krémová, aby nám netuhla. Dávame glukózu. Ja som dal zhruba 2 lyžice. Zmrzlinu nám udrží krásnu krémovú, nebude nám tuhnúť. Hotovú zmes vlejeme do zmrzlinovača. Ak nemáte zmrzlinovač, skúste si zmes vliať do nádoby na kocky ľadu. Zmrzlinu si naprúcujeme do pohárov. Krásne 3 guličky. Zalejeme vychladenou kávou. Samozrejme nesmie chýbať šľahačka. Nastruháme si trošku tmavej horkej čokolády. Mám tu z našej záhrady kyselku. A ešte moment, počkajte. Posypeme čerstvou levandulou. Nech vám chutí.